škole taký predmet neexistuje a ani v múdrej literatúre nenájdete presný manuál. Ak sa žena stane mamou, jej najlepšou učiteľkou je láska k dieťaťu. Riadi sa materskou intuíciou a aj keď to niekedy na začiatku vyzerá ako pokus omyl, vždy nájde riešenie preto, aby videla spokojnú ratolesť. Nie nadarmo sa hovorí, že byť mamou je najkrajšie, no zároveň i najťažšie povolanie. Ďakujem vám, milé mami, za prijatie dieťatka, za jeho výchovu, za starostlivosť. Čo pre vás znamená vaša mama? Že láska. Skoro všetko. Je super, mám ju veľmi rada a vo veľa veciach mi pomáha. Najlepšia mamka na celom svete. Mám ju moc rada, že mi pomôže. Jako mne milá starostlivá. Nedeľa bola výnimočným dňom, keď deti nemali nič iné na mysli, len to, ako potešia svoje mami. Veľmi silno sa mi objel. Kupony pre mamičku a jeden takú básničku. Kvety. A ty? Ja darček. Aký? A čo sme robili z fotiek. Vyrobím jej darček a potom jej pogratulujem. Mami si zaslúžia, aby mali ten svoj sviatok. Áno, určite áno. Okrem blahoželaní, vrúcnych objatí a darčekov im všetci žiaci zo základnej školy na Komenského ulici v Smižanoch venovali slávnostnú akadémiu. Tento rok sme si pri príležitosti Dňa matiek pripravili slávnostnú akadémiu s názvom Televízne noviny. Samozrejme, tak ako v každých správnych televíznych novinách, aj my prinesieme našim divákom aktuality z domova, zo zahraničia. Nesmie chýbať počasie, športové noviny a na konci predstavenia čaká na divákov prekvapenie v podobe frajera na záver. Že televízne noviny môžu vyzerať pestro a veselo, že reportáže môžu vyčariť úsmev a zlepšiť náladu, ukázal výkon vystupujúcich detí, ktoré do účinkovania vložili celý svoj talent. Na javisku sa pri rôznych scénkach, speváckych a tanečných vstupoch či folklórnych pásmach vystriedalo dohromady cez 320 účinkujúcich. A áno, všetci vlastne sú žiaci našej školy a naozaj si každý divák príde na svoje prisledovanie našich televíznych novín. Priebeh vystúpení korigovala a hovoreným slovom doprevádzala moderátorská dvojka. Áno, ja som moderátor, tu mám moju kolegyňu, dvojku tvoríme a my moderujeme, čo sa v priebehu akadémie deje, aké vystúpenia nás čakajú. Akadémia nemala premiéru len v nedeľu. Už počas týždňa ju mali možnosť vzhliadnúť stovky divákov. Správne 6, 7, 8? 8. 8, tak 8, áno. Až 8, no tak to už veľa. Máte v maličku? Už aj nepočítame. Predstavenie vyvrcholilo na Deň matiek, ktorým právom patrilo. V základnej škole na Komenského ulici v Smižanoch ale majú už dlhé roky zaužívané, že ak je pre niekoho potrebná pomoc, tak pointa je nad slnko jasná. A nebolo tomu inak ani teraz. Je to zbierka pre nášho žiaka, je to Miško Frankovič z 3. A triedy a práve jemu sú tieto peniažky venované. Chceli by podstúpiť aj ďalšie rehabilitácie a liečenia, ktoré samozrejme sú veľmi nákladné a v mene našej školy sme veľmi radi, že peniažky sa vyzbierali a darujeme nášmu Miškovi. 4637,48. Je Deň matiek a tak ako každá mamka je hrdá na svoje dieťa, tak aj ja som hrdá na Miška za to, že to všetko dokázal a že dnes tu vlastne môže stať s nami. Ja by som sa chcela poďakovať pani riaditeľke, pani učiteľke triednej. Chcem sa poďakovať všetkým učiteľom, vychovávateľom, asistentom a deťom za akúkoľvek pomoc, ktorú Miškovi poskytujú. Že Miško vlastne môže prežívať svoje detstvo úplne normálne ako všetky ostatné deti.